Ticho tam na lúkach, vo vodách, v korunách stromov. Rozpoviem vám starý príbeh, príbeh starší ako džungla sama. Na prvopočiatku bola len hmla, tma a močiare. Praslon osamelo kráčal prázdnou, nedohľadnou pustatinou a bol to on, čo vytiahol chobotom džunglu z vodnej hladiny. Kde svojimi klami rozprástil zem, tadiaľ sa rozliali rieky. Kam vstúpil nohou, tam vytriskli pramene pitnej vody. Keď zatrúbil chobotom, stromy sa váľali. Tak stvoril praslon džunglu. Tak stvoril praslon tigra. Tak stvoril praslon vlka. Bau! Tak stvoril praslon čierneho leoparda. Tak stvoril praslon medveďa. Tak stvoril praslon okuliarníka a skalného hada. Tak stvoril praslon opicu. A človeka. Džungli sa to hýbe. Všetci sa z jednej krvi. Džungli sa to hýbe. Blíži sa nová reč. Všetci sme z jednej krvi. Džungli sa to hýbe. Obyvatelia džungle žili spoločne ako jeden národ. Všetci sme z jednej krvi. Blíži sa nová reč. Mám na mapách krvi. Som pánom džungle. Zabil som svoj strach. Ten večer sme nezahrali podľa starého zvyku božstv. Každý rod sa odobral inde. Svojich. Vlci k vlkom! Hady sa pridali k hadom. Husís. Opice k opiciam. Človek. Pratiger. Zabil si a pustil si do džungle smrť. So smrťou prišiel aj strach. A to je nový zákon džungle, ktorý už neporušíte. Poznali ste strach a ten bude vaším pánom. Každý sa niekoho bojí. Husí! Opica sa boja skalného hada. Skalný had sa bojí okuliarníka. Husís. Okuliarník sa bojí medveďa. Medveď sa bojí čierneho leoparda. Čierny leopard sa bojí svorky vlkov. Všetci sa bojíme tigra. Čo si to vykonal? Zabil som svoj strach. Nie. Zabil si človeka. Zabil si bezbranného. Nie, zabil som svoj strach. Leží mi pri nohách a má polamané väzy. Si slepý a nerozumný. Rozviazal si nohy smrti a budeš ju mať v petách, až nakoniec sám zahynieš. Človek ti stiahne kožu a zabalí si do nej svoje mláďatá. Naučil si človeka zabíjať a on je učenlivý.
Čo zasa chceš? Prišiel som ti zaželať dobrý lov a silné biele zuby tvojim deťom. Pozdravil si sa, tak môžeš odísť. A to ma dnes ani nepohostíš, náčelník vlkov? Poď sa pozrieť. Na jedenie nemám nič. Mne stačí len taká malá kostička a tam je. A krásne detičky, krásne a milé. Detičky, poďte sa so mnou zahrať, poďte. Zahráme sa takú hru. My sme také chutné detičky, takto na škrapu. Takto pazúriky a ideme sa škrapkať. Dobre? To je dobrý javaj škraby, také chutné detičky, chutné. Také darebáctvo. Deťom sa nevraví pochvála do očí. Veľký Tiger Šerchán striedal lovištia. Na budúci mesiac bude loviť. Na to nemá právo. Nemá právo striedať lovištia bez toho, aby ma na to upozornil. Vyplaši mi všetku zver a ja, aby som lovil za dvo. Zabíja, čo stretne, najmä dobytok. Dedinčania sa už na ňo hnevajú. Nahnevať dedinčanov. Tak to on vie výborne. Au! Ešte tam aký ulice? On bol taký dobrý, ako sa viete, sa tým nemôžeme rozprávať. On bol kedy počul, aby sa vlčatá hrali so šakalom. Ale keď je to tak dobrý a učený. Šakalý národ je lenivý a podlý. Šakalý národ je lenivý a podlý. Všetci šakalom opovrhujú, ale pritom majú z neho strach, pretože z celej džungle on najskôr zošalie. No keď šakal dostane besnotu, tak behá po celej džungli a všetko hryzie. A vtedy sa celá džungla bojí, pred šialeným šakalom utečie aj tiger. Nesmie noc tigra. Tiger loví človeka. Bau! Či nie je v džungli dosť chrobákov a žiab? Bau! To musíš hrať človeka, ktorá slabého a bezbranného človeka. Bude prašivý a vypadajú mu zuby. Bau! Prečo tak zabíja? To predsa tigre nerobia. Nechytil korisť. Človek. Ľudské máďa. Ľudské máďa? Vlastných bratov opatruj cudzie máďatá. A vlastných bratov opatruj cudzie máďatá. Taký drobček. Či sa môže niektorý ho píšiť tým, že má medzi svojimi ľudské máďa? Už som o tom počul. Ale za našich čias a v našej svorke sa to ešte nestalo. Nestalo. Nemá žiadnu srst. Stačí ho ťuknúť ľapkou a je po ňu. Pozera na nás a vôbec sa nebojí. Vôbec sa nebojí. Tadiaľ to, pánu. Tadiaľ to. Sem, mož, sem. No. Tiger Šerchán nám preukazuje veľkú česť. Čo si želá, Tiger Šerchán? Svoju korisť. Vydaj mi ľudské mláďa. Áno. Okamžite vydaj pánovi ľudské mláďa, no. Vlci sú slobodný národ. Nenechajú si rozkazovať od nikoho, iba od vodcu svorky. Mláďa je naše. Zabijeme ho sami, keď sa nám to bude páčiť. Páči, nepáči. Čo sú to za reče? Pri Bíkovi, ktorého som zabil, nám tu zíza do tvojho psieho brelovu a vymáha to,
čo mi patrí. To ti vravím ja, Tiger Sherman. A to ti vravím ja, Nakša si, ľudské mláďa je moje, Nakši moje, nedovolím ho sami. Bude behať so svorkou bude loviť. A nakoniec, zapamätaj si, ty lovec nahých mláďat, ty šrúčia, ty zabíjač rýb, nakoniec uloví teba, ty pripálená šalma džungle. Na dvore si každý pec šteká svoje. Uvidíme, čo na to povie svorka, že si chováte ľudské mláďa. Mláďa bude moje. Vy zlodeji s chlpatými chvostami. Máš pravdu, panu. Sú to obyčajní zlodeji s chlpatými chvostami. Chceš si ho nechať? Nechať? To je isté, že si ho nechám. Budeme ho volať na úvod. Tak, ako Šerkán lovil teba, tak ty raz ulovíš Šerkána. To zo slobodného národa nás náručí za ľudské mláďa.
Zároveň či mi chýba, ale vravím pravdu. Ak bude ľudské mláďa loviť spolu s ostatnými, príjmite ho medzi seba. Ja sám ho budem učiť. Balú sa prihovára. Kto sa ešte prihovorí? Nikto! Slobodný národ! Podľa zákona džungle sa môže život mláďaťa vykúpiť. Pravím pravdu? Mláďa možno vykúpiť. Krásne sa! Ak príjmete mláďa medzi seba, k slovu medveďa pridám ešte vypaseného, práve zabitého býka. Vypaseného býka. Aké je vaše rozhodnutie? Príjmeme mláďa medzi seba. Necháme mláďa žiť. Len si revšerká. Viem, kto je to človek. Raz sa to mláďa naučí revať inak. Poznáte zákon? Dobre ste sa rozhodli. Ľudské mláďa je múdre. Slobodný národ, žerte! Leopard sa vyšší so svojimi škvrnami. Vyhol zase veľkými rohami, bal, nečistú srst a boky mali, bal. A na slona si pozor dať, bal. Taďalto, pán môj, taďalto. Sem možno, sem. Ľudské mláďa žije už pridlho. Kolená korisť. Kolená korisť mláďatu lahodí, džungla je veľká, mláďa malé, skromnosť mu neškodí. Už ma omrzelo to bláznostvo s ľudským vlkom. Ako vlastných bratov opatruj cudzie mláďatá. Verne pri nich stoj. Je to človek. Ľudské mláďa. Nenávidím ho do špiku kosti. Pri Vítkovi, ktorý ma vykúpil, veď ja ti to spočítam aj s úrokami. najprv udri a potom pravdu. Džungla je veľká, mláďa malé, skromnosť mu neškodí. Čo ste si zapamätali z loveckých veršov? Nohy výborne. Oči vidia poporome. dobre. A uši Vetria vietor už sklíši. a ako spoznáte vlastných bratov? Všetci majú ostré biele zuby, okrem šakala príživníka a hiery, ktorý nenávidíme. Dobre ste si to zapamätali. Celý národ džungle sa staral o Maugliho.
Maugli rástol a mocnel, až z neho vyrástol chlapec Maugli. Aké úžasné veci som za ten čas v džungli prežil. Taký šuchnutie trávy. Každý závan horúceho letného vzduchu. Každé škrabnutie pazúku netopiera. Každé zašpliechanie vyskakujúce ryby. Všetko počúvam zo zatajených dýchov. To džungľa hovorí rečou noci. Mohol by som o tom rozprávať. Arla! Na dnes je učenia dosť. Ale pre Maugliho to neplatí, Maugli to dostane. Ale prečo to ale ja? Ty si ľudské mláďa a ľudské mláďa musí vedieť všetky zákony džungle. Ale všetky poučky a lovecké verše som vedela to celý. Netáraj, odpovedaj. Maugli, na dnes sme sa mali naučiť lesné a vodné zákony. Ako sa ospravedlniť včelám, keď narazíš na ich úľ? Výborný, Maugli. Maugli, a čo povieš hadom, skôr než skočíš medzi nich do vody? Dobre, Maugli. Maugli, a čo povieš táto? A ja sme z jednej krvi. Výborne. Ja som sa naučila loviť si pokryť cudzincov. No? Si každý obyvateľ džungle loví mimo svojho revíru opakovať tak dlho, kým nepočuje odpoveď. No tak. Dovoľte mi tu loviť! Som hladný! Dobre. A odpoveď? Musíš počkať na odpoveď. Koľkokrát ti to mám do tej hlavy vtĺkať? Aha. Len si loď pre potravu a nie pre zábavu. No ale poďme to, nemám ísť stále to. Toľko odriekavať. Len dávaj pozor, aby si ľudské mláďa neutilkol. Ty si ľudské mláďa a ľudské mláďa musí ovládať všetky zákony džungle najlepšie. Ale pamätaj, že je malý. Práve preto, keď zabudne, tak ho zľahka udrie. Ľahka. Vieš vôbec si Vanku, čo je to ľahkosť? Zľahka. Čo mu to hovorí zľahka? Bože. Maugli, ty sa bavíš s opičím národom, s tými kriklúnmi, s bandármi. Maugli! Tak ty si s opicami, s národom bez zákona. Hanbi sa! On má udrieť po hlave a sivé opičky ma ľutovať. Súcit opičieho národa. Je ako nebno z horských Ako chládom letného slnka. Dali mi orechy a vravili, že som ich pokrvný brat. Moje chvost mi chýba. A raz sa stanem vodcom. Akým vodcom, veď nejakého nemajú. Ale boli na mňa dobre a stále sa len hrali. Maugli, naučil som ťa všetky zákony džungle. A tie platia pre všetky tvory okrem opíc. To sú vyvrheli. Kde sa napájajú opice, tam my nepijeme. Tadiaľ chodia opice, tadiaľ my nechodí. Kde oni hynú, tam my nehynieme. Máte pravdu. Zákony platia pre všetky tvory okrem opíc. To sú vyvrheli. Kľúčové slova má. Mláďa, že je už prídlo. Tie ťa ochránia. Ty a ja sme z jednej krvi.
slova. A techniku lovu. Neublíži ti ani vták, ani had, ani šelma. Nemusíš sa teraz už ničoho báť. Je to strom i vodný tok, celá džungľa chrán tvoj krok. Je to strom i vodný tok, celá džungľa chrán tvoj krok. Každý sa nikoho bojí. Opice sa boja skalného hada. Ty poznáš kľúčové slova všetkých zvierat. Zavolaj skalného hada K. Len či sa mi podarí tie kľúčové slova správne vysloviť. Skús no. Ty a ja sme z jednej krvi. Daj pozor, aby sa neobjela. Je skoro slepá, hneď útočí. Dobrý lov. A jedna húchla. Dobrý lov. Dobrý lov, posie, hupci. No takto, strníka, alebo listníček. To ako bezobná stúda. Práve sme na love. Vám na nejakom údere vedľa nezáleží, hupci. Ale ja sa kvôli opičiam spávam niekedy aj celú noc. Hupci. Veď my práve opice prenasledujeme. Čože nie takých významných lovcov po opičej stope? Tí zlodeji orechov nám ukradli ľudské mláďa. Možno si ho len počula. Len na polu. Je to ten najkrajší, najlepší a najmúdrejší človek, akého si ty džungla nosila. Je to môj žiak a moje meno preslávili po všetkých džungliach. My sme k nemu prilipli láskou. Osín. Veď ja viem, čo je to láska. Veď ja viem, čo to znamená. S láskou sa k niekomu prilinúť. Mohla by som o tom rozprávať. No nechaj si to lásky plné rozprávanie na pre opice, dobre? Z celej džungle sa opice boja iba teba. Len mňa sa boja. Poďme, som chladná. Musí. Poďme. Celý opičí národ ku mne! Hej, sem sa, banderovia!
bratia? Ste ranení? Nejaké rany som utržil, nejaké rozdal. Všetkým si nám zachránila život. Bolo to ochutné. Tak toto je ten človek. Ja už mám hladučku. Pozor, aby som si tam spýtal z oficera. Moja polis je tvoj otec. Ďakujem. Keby si sa náhodou ocitla v pasti, možno si splatím dom. Dobrý lov, dobrý lov. Hrabré srdce a zbolivý jazyk. S týmto to dlhý človečik ďaleko dotiahneš. Ale teraz odíď. Mesiac zapadá a to, čo sa chystá, nie je pre teba. Opice, je ešte dosť vidno. Vidíme. Dobre, začína sa tanec. Hadí tanec hladu. Opice, povedzte, či bez môjho vedomia pohnete rukou alebo nohou. Bez tvojho vedomia nepohneme ani rukou, ani nohou. Dobre. Postúpte o krok bližšie. No ešte bližšie. Tak. Už nikdy nechcem mať hľadať za svoje biehol jasné sny. Ešte chvíľu a bol by som jej sám liekol do patera. Hovorí tu nič nie je. Skalný had sa v prachu snieží. Krúti. Si krúso. A má rozbitý nos. Nos má rozbitý pre teba, tak ako ja mám pohryzené uši a boky a Akela krk a chrbát. Dobre, 2 mesiace si z chuti nezalovíme. To všetko len preto, že si sa hral s opicami. Moje vnútornosti sú zamúžené. Akela, ako znie zákon? Ľútosť neprekáža trestu. Vystrajal si lotroviny a trestu neujdeš. Tak, a teraz mi bratček vyskoč na chrbát a pôjdeme domov. Jeke.
Celý národ džungle sa staral o Maugliho. Maugli rástol a mocnel, až z neho vyrástol mladý muž Maugli. Čo robíš, veď to nie je zver? Máš zapchaté uši, bráče. Ale čo sa nie je lovecký pokrik? Ty sa si svoj pieseň. Čo si sa pomiatol, ty to nepočuješ? Prestaň! Prestaň, počuješ? Ti sa patrí, aby sa čierny leopard takto vála ako nejaká mačka? No reval na celé údolie! Behal a tancoval pri mesiačiku! Líši sa nová reč. Maugli, husí! Džungla ti dáva všetko, po čom túžiš. Ale kdeže? No napríklad, keď mám prázdny žalúdok, tak chcem uloviť kozu. Potom, keď ulovím kozu, tak ľutujem, že som nezabil jeleňa. A keď zabijem jeleňa, tak dostanem chuť na srnca. Ale takí sme všetci. Bielý okuliarník, Kurun Radža, schladník z Kríši. Poznám veci, ktoré si v živote nevidel. Novú zver? Zver to nie je. Zuby by si na tom vylámal. Chcel by som to vidieť. Tak lez. No skryša je to bezpečná, ale nič tu nevidím. Husís! A ja som nič husís. Husís! Ty a ja sme z jednej krvi. Husís! Čo tu robí ten človek s hadím jazykom? Husís! Som Maugli. Čo robí mesto? Aké mesto? Nad hlavou máme džunglu. V dávnych časoch Husís postavil veľký kráľ kráľov. Husís! Kájeho reč vie cudzia, kto je to kráľ? Husís! A to je on! Bez strachu sa predo mnou prechádza. Nevie, kto je to kráľ Husís. A ľudskými ústami vypúšťa našu reč. Husís! Kto je ten človek s hadím jazykom? Pochádzam z džungle. Mojím národom sú vlci a skalný had Kaj je môjim priateľom. Husís! A kto si ty? Otec okuliarníkov. Som strážca kráľovho pokladu, Kurun Radža Husís. Tak si zober, čo chceš. Čo si odtiaľ to mám odniesť? A pri bohoch sa liečí. Husís, mesačný Husís. Hľadíš na to, čo človek nikdy nevidel, Husís. V ľudskej svorke sa s tým tiež hrávajú. Pre taký poklad sa uplatí aj umrieť. Nerozumiem. Sú to samé tvrdé a studené veci. Že sa nedajú. Ani skryť to nenáže. Ale toto by som si rád prezrel na slnku. Dáš mi to? Isté, že ti to dám. Dám ti všetko, čo tu je. Ako tiaľ tu odídeš, Husís. Ja ti za to nachytám žaby. Pozri tam. Čo je to? Ľudská lepka. Ďalšia? Pred mnohými rokmi prišli sem ľudia kvôli pokladu, Husís. Len som na nich príklikol. A zostali bez pohnutia stáť. Potom ešte trochu skríkli, Husís!
Nezáleží mi na poklade. A biedovať mi nemôžem. Navíte poznám kľúčové slova tvojho rodu. Stúpľať jediné kľúčové slovo. Pustí sa. To moje. Pustí. On mi prikázal, aby som sem priviedla človeka. Nájdeš hubu. Pustí. Len počkaj, ako mi krásny behať. Pustí. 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 Ty bielý strašiak. Poznáš ľudí len z ľudskej svorky, ale mňa vychovala džungla. Sám si žiadal tento lov, tak ho máš mať. Zabij! Zabíjam len pre potravu. Pozri sa, Ká. Zuby má pokazené a čierne. Je to sprášnivelý koreň. Potupil si ho. Husís, tak ma zabij, husís. Porazil som ťa v boji. A tú dýku si odnášal ako trofej. Je to Ankus. Kráľovský Ankus, husís. Človek z džungle, tohoto pri sebe neudržíš. Ani ty, ani ten, kto ti to zoberie. Pre tú vec sa bude zabíjať. Sila ma už opustila, ale moje dielo dokoná Ankus. Má v sebe smrť, husís. Prečo hovoril Kurun Radža stále o smrti? Neviem, ale až po koniec chvosta ma mrzí, že nezacítil ostrie tvojej dýky. Mowgli, budeš dnes na svítanie loviť so mnou? Nie, musím Ankus ukázať Bagírovi. Dobrý lov! Dobrý lov! Bagíra! Bagíra! Je to ako krásny kvet. Veľa ľudí by kvôli tomuto vraždilo. Čo sa s tým robí? Pýchajú tých slonov do hlavy, pokiaľ im netečí krv. Ale prečo? Ľudia si vymýšľajú takéto ešte horšie veci. Pretože nemajú pazúry ani zuby. Ale mne je to vlastne jedno. Celý deň loviť a celý deň sa hádzať po džungle ako niektorí. To ja nedokážem. Prečo sa priblížim k niečomu, čo vyrobila ľudská svorka? Krvi len pribúda. Nechcem mať nič s Ankusom. Len sa obzri. Tmavé tiene zjavujú sa v húštinách. Po lesoch sa skrýva vrah. Hrdlo sa ti vkrčí zviera, srdce búcha na poplach. Ty, môj človek, je to strach. Všetci sme z jednej krvi. Len sa obzri. Tmavé tiene zjavujú sa v húštinách. Po lesoch sa skrýva vrah. Hrdlo sa ti vkrčí zviera, srdce búcha na poplach. Ty, môj človek, je to strach. Všetci sme z jednej krvi. Len sa obzri. Tmavé tiene zjavujú sa v húštinách. Po lesoch sa skrýva vrah. Hrdlo sa ti vkrčí zviera, srdce búcha na poplach. Ty, môj človek, je to strach. Bagíra! Bagíra! Kurun Radža hovoril pravdu. Veru, dobrý lov. Jedna korisť za druhou. Máme sa kvôli tomu Ankusu
nastal najkrajší čas Maugliho života. Mal čisté svedomie a celá džungla mu bola priaznivo naklonená. Bol na svoj vek neobyčajne urastený a silný. Máš pravdu, nikto z celej džungle nie je taký šikovný a mocný a múdry ako Mowgli. Si neopatrný. Vidno, že si človek. Shere Khan je tvoj nepriateľ na život a na smrť. Aké už stavčky. Jedného dňa nezrazí koris a čaká ho smrť. Ale ja to tomu Shere Khanovi spočítam sám aj s úrokami. Určite si silný a múdry. Ale dnes mu radšej umíš cesty. Dnes je noc tigra. A Kela musí znova dokázať, že je vodcom svorky. Kým som bol mláďa, tak ma nezabil. Uvidíme, čo urobí teraz. Tak poď, ty šelma. Nech ti ukážem, ako zabíjame psov.
som váš brat. Ale vy ste ma zradili. Ale ja proti svorke bojovať nebudem. Teraz počúvajte. Akela bude žiť. Nezabijete ho, pretože to nechcem. Mowgli vyženie Mowgliho. Lov sa skončil. Si vo všetkom človek. Nastal čas, aby si sa vrátil k ľudskej svorke. Všetci sme z jednej krvi. Všetci sme z jednej krvi. Všetci sme z jednej krvi.